Dobrý deň, nachádzame sa na agrodružstve Turňa nad Bodvou. Je tu s nami Tomáš Jusko, agronóm. A nachádzame sa v repke, ktorá bola zakladaná technológiou Striptil, a poprosím Tomáša, aby nám niečo k tomuto porastu povedal. Tak predpoludina tu bola pšenica ozimná. Po zbere nebola urobená žiadna mechanická kultivácia, to znamená, nebola tu urobená ani podmietka. Celá parcela nebola v podstate rovnako pozbieraná slama, na nejakej časti bola pozbieraná, na nejakej nebola, takže trošku to bolo také rozhádzané, ale sialo sa v podstate priamo technológiou Striptil. Na urýchlenie rozkladu pozberových zvyškov bola aplikovaná močovina v dávke nejakých 60 kg na hektár. Akou sejačkou, prepáč, aká sejačka bola použitá? Bola použitá sejačka Mzuri, striptilová. Výsevok bol nejakých 450 000 zrn na hektár. Rozteč riadkov 0,34. Čiže, aby sme to upresnili, ten výsev bol realizovaný v jednom prejazde, čiže rovno sa robili drážky, rovno sa sialo, bolo to dvojfázové. Áno, bol to v pravom zmysle priamy výsev, aj keď, čo som si zisťoval, veľa ľudí mi radilo, že nejakú plytkú kultiváciu plytkodiskami by to bolo dobré ako ošetriť aj pre tou striptilkou. Ja som sa rozhodol, že to zrobíme takto. No, pravdu povedať, nevyzeralo to veľmi dobre. Po tej sejačke naplánovaný bol klasický akože pre-emergent. Bolo to dosť hrudovité, nesplňalo to v žiadnom prípade ako všetky náležitosti aplikácie preemergentného herbicidu. Napriek tomu, ako zabral výborne. Čo si použil? Klasická kombinácia metazachlor, klomazon. Normálne akože odporúčanej dávke. Chvála Bohu, zapršalo na to, takže to zabralo super. Jeseň bola v celku priaznivá, boli aj zrážky a napadnutie s kočkami bolo minimálne, čo až som sa čudoval, že ako to je možné. Napriek tomu, ako boli ošetrené úraty, viac menej ako pre pokoj v duši, hej, nejak, že by bol človek kľudný, ale myslím si, že ani tie netrebalo. Na jeseň bol samozrejme streknutý aj graminicid na výdrol a bola dvakrát repka krátená tebukonazolom v polovičných dávkach. Takže okrem toho treba povedať, že bolo to silné napadnutie hrabošmi, že boli tu dosť veľké poškodenia, no ale tá repka si s tým celkom dobre poradila. Samozrejme, teraz to už nevidno, možno z dronu by to bolo vidno, ale sú tam prázdne miesta, ale ako vidíte, tá repka má ako brutálnu kompenzačnú schopnosť. Toto je jedna rastlina, hej. Takže... Ešte si pripomeňme, je to odroda? Dron. Je to dron. Je to dron. Korene sme urvali, lebo je tu brutálne sucho, takže... Ale ako vidno, ten koreň ešte potom natočíme detail. Samozrejme, na jar to bolo tiež regulované. Teraz vám nepoviem z hlavy tie účinné látky, ale obchodný názov prípravku Toprex. V klasickej dávke 0,3 alebo 35, teraz neviem, aká je registrovaná, ale v tej registrovanej dávke to bolo strieknuté. No a potrapili sme sa s blízkačikmi, riešili sme aj v podstate Pangeo Booster, ktorá vlastne mala by zabezpečovať, že poriešime aj tých rezistentných blízkačikov. Nakoniec niečo nám zobrali, hej, lebo vidno, že tu chýbajú niekde šešule, zvlášť na úratoch to viacej vidno, že chýbajú tie šešule, ale nakoniec nie je to žiadna taká katastrofa. Teraz pred nejakým časom, minulý týždeň tu bol nastriekaný ešte posledný fungicíd a insekticíd proti šešulovým škodcom. Takže v podstate repka dostala všetko, čo dostať mala, a teraz už len čakáme, že
sa nejak šťastne dostane do Ešte skladu. povedz, ak ste tu zrážkovo od začiatku Z jara? Ráškov sme tu tak, že jeseň bola viac menej normálna, až trošku viac vlhká, čo v podstate ako nám vyhovovalo, čo sa týka záberu toho preemergentného herbicídu. To bolo v pohode. Bolo trošku viacej vody, ale nebola to taká katastrofa tu na Dobogove. Na jar v podstate, už v decembri prestalo pršať, ale to samozrejme nikto si akože nepociťoval ako nejaký deficit, skôr naopak, boli sme radi, že nás nevytápa. Takisto január, február, marec boli minimálne zrážky, v marci sme dostali v podstate celý mesiac, nič nepršalo, posledný marcový deň spadlo v Turni 24 mm, tu na Dobogove nejakých 12-14, čo mi hovorili kolegovia stadiaľ. Odtedy sme dostali ešte nejaké 3 mm, takže v podstate na jar... Apríl bez vody. Apríl bez 3 mm, hej. No, 3 mm za apríl a za marec nejakých 12. Takže je to v podstate, gazdujeme z toho, čo tu padlo na jeseň. Ak by si to porovnal s repkami, ktoré máš zakladané konvenčne, čo sa ti zdá lepšie? Ťažko to takto porovnávať, lebo... Ty máš heterogénne tie parcely veľmi, takže tam sa asi nedá porovnávať. Aj to je jedna vec, je heterogénne parcely, aj že v podstate som tu nováčikom na tomto podniku, takže neodvážim sa to takto nejak hodnotiť tu teraz momentálne. Bolo aj ťažko to hodnotiť, lebo toto je nejaké 20 kilometrov inde, hej. Tu spadlo niečo, poviem príklad na jeseň, tam to spadlo o týždeň neskôr, takže keby boli vedľa seba parcely, dá sa to hodnotiť, ale takto v podstate suma sumárum, táto parcela je na tom lepšie, ale je to kvalitnejšia pôda, takže ako v Turni Nedá sa porovnávať technológia na dvoch rôznych parcelách a aj tých 20 km robí niečo, nejaké rozdiely. Tu padne viacej alebo menej, takže ťažko sa to porovnáva. No, kúsok pod Košicami, v podstate pár kilometrov za nami sú Košice, je to juh Košickej kotliny, čiže veľmi aridná oblasť. Takže trápite sa tu so zrážkami, ale tá repka za mňa vyzerá perfektne. Čo by si urobil inak na tomto porastku? Čo by som urobil inak? Ako keby som mal viacej odvahy, tak tu dám ešte menší výsevok, lebo v tom riadku sa to prehustí. V tom riadku, keď poschádzalo všetko, tak je to husté. A ako vidím teraz, že proste, keď tá repka má miesto, tak ona proste sa rozkonári, hej. Keď tak zoberete tu keby to bolo, to sa dá rozdeliť na možno 3-4 samostatné rastliny, hej, keď sú na husto. Samozrejme, toto bola vybratá z miesta, kde mala miesto sa rozvíjať, hej. Ale je to lotéria stále, lebo keď vy maknete nejaké horšie podmienky a neschádza to poriadne, tak potom si môžete byť hlavu o stenu, že mal som dať viacej, hej. Takže, ale to myslím, je to dilema každého agronoma pri sejbe, že koľko vlastne, aký výsevok zvoliť. A čo sa týka toho, možno ale s hnojivami v podstate nám to vyšlo. Išli sme skoro na jar, ešte bola vlhkosť, potom na niečo zapršalo, takže viac menej s hnojivami sme mali aj šťastie. Čiže bolo to DASA, alebo aká bola stratégia hnojenia? Hnojenie bolo, v podstate začínalo to močovinou na podporu rozkladu pozberových zvyškov, alebo respektíve, že by ten uhlík nebrzdil začiatočný vývoj rastlín. Potom bol aplikovaný amofos pod petu. To bola nejaká dávka tých 90 kg. Tu sa traktorista trošku pomýlil, hej, to vôbec nevyčítam, a to skôr naopak, hej, lebo mohol som porovnávať, že čo to robí. Na jeseň bolo vidno, kde ten amofos chýbal. Teraz nezainteresovaný by to nenašiel, hej. Teraz sa to nejak zrovnalo. Takže na jeseň tu bolo trošku dusíka a fosforu, plus ešte nejaký bor sme dávali. A na jar sme to v podstate poriadne napeckovali s dusíkom, aj keď v podstate ten vojnový konflikt v Iráne trošku ako to skorigoval, hej, lebo... Čiže celkovo, koľko je tu kilo za celú vegetáciu?
Teraz si ma prekvapil, koľko tu je kilo. Bolo to plánované na 200 kg dusika, ale trošku sa to korigovalo. nie je tu plná dávka. Ťažko povedať, lebo keby človek chcel byť presný, tak to... Jasne. Ale niečo okolo, medzi 180 a 200 tu je.